No dobré. Čauko, ja som z Dantonko. Čauko, ja som Tommy. Je tu... Tommy. Ne, je tu Danton a dajte mu lajkos a všetky ostatné veci. Aj mne. To nemusí. Ja som to chcel vykopať. Ja som zabudol, jak sa to hrá. Ako sa máš? Hej, ja sa. Strašné úplne. My nie sme si meči. Ja mám 4 gold. Si za to kúpim. A ja. Super Mario. To si budem kúpať. A budem mi to... Čím to To obostávalo? nejde. Ja mám 6, Baku. 7. Armor. Otvori. No... Irony, no tak to ja mám aj zlato. Ja. To mi asi nevystačí, predpokladám. Tak ja si kúpim leather. Weapons. 16 goldov, ako fakt. Aký si tým? Ja som asi ten light blue. Ty som yellow. Tak? Jo, ja som light blue. Ešte si kúpim bločíky. Jo. Ja mám nejaký... Počkaj. Ako fakt? Dá som si myslel, že... Tak ja si kúpim kamenný mečík. Pekne. Hezky pekne! Pomalu. Čo? My sme blbí. Wow, mne chýba jeden gold. Jenom to dá. Mne to seká, takže ďalší diel, čo budeme asi o niekoľko minút točiť, keď skončí toto, tak nebude No, toto. nemôžem otvoriť obchodík. Čo no, to si nepovedal, Ja som... Inak sa volá. Hej, kebyže týpek napíš do chatu, že točíš. Tommy? Čo je? Danton? A kde si? Tady. To je na spav... Ja som na spavne, ale som sa vlastne to bojím. Ja som v živote nebol. Počkaj, to je žltý. Ja som najtupšejší v PvPčku, takže ja sa tady budem. Ne, pozor, zabíjaj ma. To bol žltý. Ale nič nemajú. Pozor, nezabíjaj ma. Ja nejdem do teba. Chudáci žltý. Oh. Ne, mne niekto bude. Juda. Typka. Jo, To dobre, je jasné. typka ma zabila. Tvoja typka! Koľko máš dia? Dobre, ostatné dva týmy. Poďme na ostatné dva týmy. Ozaj, Greenové aj purplové, ja sú iba dvaja. plus dosens, ja, plus, kde si? Ja ti dám dia. Ku mne na spawn asi nepôjdeš. Ne, na spawn. Ku mne na spawn. Jo, on mne toto docela buje. Hej, vypadne niečo z teba, keď ma zabiješ. Typek, tam je môj dvaja typ. Tam kávo, tam je typek, Daj. alebo skôr typka. Mne to príde, že ja mám dvoch zo štyroch Ja mám teammateov. 10 dia, tak kebyže niečo chceš, tak... Jojda, ide zelená. Ja túto zelenú nemám rád proste. Mne Ona je to hnusná. seká. Jaj, danenky, to je strašné. Vá. Týpka na strede. Aká je? Purple. Ona je hrozná. Na ňu dvaja útočia. My nemáme škaru vôbec obené Ne, vajco. ona úplne všetkých zabíja. Ja viem, je to asi nebuguje. Ja jej závidím. Tebe to buguje? Úplne. Aj mne. Ja si musím kúpiť proste vajíčka. Čo to melem? Proste musím si kúpiť... Ó, to je seno!
Ale iba 2 si môžem kúpiť. Sena. Mám 2 sená. Seno. A seno. Hej, ja som na spavne, zabij ma. Ty si kde? Poď rýchlo, ja idem k vám. Nepoď. Ja mám 10 dia, zabij ma ty. Lenže oni idú už na teba. Ty vole, ty si taký blbý, ty. Lenže aby som to ma nestiahol prísť. Tak vieš, ja vám to dám. Nie. Ja už nebudem Jak točiť. to hráš? Dobre, si by som neraz padol. Jo. Je tu tá fialová. Je tu tá fialová. To čo? To je... Moja asi cheaterka. Alebo má... Ne, môj teammate, že tu bežia. A ja. Všetci bežia preč, kým ich Je nezabije. to asi Cheaterka! Je to asi nebuguje proste, to nebude cheater. Jo, iba typek, čo to hrá na počítači, ne na úplne sa tam neviem. Lenže tento server nejde hrať na počítači. Takže všetci... Jaj. Ja by som nehrať s 10 diapazov. Ja nám toto ešte obrním trošku. Ten typek mi to zabil. Kde je väzničan? Tady je väzničan. To nerašuje. Oh. Hej, vy ste tam na druhej strane. A to je diera. Tak ja od teba zatiaľ nechcem nič. Dáko mi to tam ako nejde položiť? Tak si môj. Hej, ty vole, ja mám... Ne, ja to nechcem vyhodiť diameč. Ty si ktorý? Ten, čo tady vystrčí z okna. Čum. Čo tady s diamečom? Hodil ťa niekto do lávy a asi vám končia. Jo, tá fialová. Fakt. Ja ti dám diameč. Ona skapala, oni ju zhodili. Ja ne. My máme v týme tučniaka. Ty miluješ tučniaky. On sa chcel pomenovať. Wow. Pongoško, či... Jak si sa chcel pomenovať? Ponko. Tak sa volá jeho najobľúbenejší plišak. Tučniak. Pongo. Tučniak. My máme teammate tučniak. Tam je tá fialová. On mala mať taký diameč. No kelo. Tá Roblox Master, ja nemám rád. Ona nás rašla. Ani neviem, čo urobila. Tak fajne, mám také 2 staky. Ne. To odhodil do vojdu, jak nič. Jak nič! Jak rybu. Kde ste vy? Poď ku mne. Ako ja? Áno. Aby som ťa mohol zabiť? Ne, na inej čas. Na a dajme si PvP. No jo, len moji teammate to barkádová lízba. Ne, je vo mne. Ne, ja si hodím moje. Bude fajn. Tak už som ti hodil meč, dia je za tebou. Jo, lebo prečo to tam nekomu? Jo, tam u Byrone. Ne, kámo, to je úplne jednotý typ. On diameč, schoď. Ja to hodím nejakomu z mojich teammateov. Kámo, to je fialová. Hej to. Počkaj. Ja to musím niekedy. Bude na jednom mieste. Jo, ja som úplne debilný. Ja nikdy nebudem točiť toto. Dobre, ja som jej dal diameč. Môže byť šťastná. Dobre. Dobrá typka. No, on teraz si dá... Hej, k vám sa stáva typek. Aký? Váš? Áno, aj tady som ja. Aha,
Kývam ti. No, na Čus. Ty zomrel. Áno. A ja už končím, lebo mňa toto nebaví. Kámo, ten týpek to určite Hej, už nevyhrá. v živote nebudem točiť toto. Jo, ten týpek spadol do hojdu. Máš skvelý teammateov. Ináč vieš, že ono to nedáte vy, lebo my to tady máme ako hráte. Zastával. Purple. Ne. Poď k nám. A ja mám ten skin. Jo, aj na mňa pôjdeš? On mal pol hápka ináč. Tak? Áno, to tam vidíš nad ním. 12 stojí. Čo? Damage. Čakaj, tak ja to tu Ja viem toto. Ne. Ja to proste vyhodím sem. Zaňcu! Easy. Leder. OK. Hej, čo sa deje? Jaj, typka strieľa. Tak ja by som sa asi momentálne mal tu chadiť s týmto. Asi je pomôcť v strieľaní. Jo, tu sú vaši výtržníci. Jo, kam má ten týpek? Ten týpek, čo ho máte v týme, on to proste nedostával. Jo, dobré, villager. Ne, hej, typci, to nesekávam, ale mne, alebo ak to sekávam aj mne, tak to je to ani nemusíte. Kamo? Ja som si ono... Krompel. Čakaj, ja to hodím týpek. Týpek je mi ľúto, ale môj teammate je blbý. My ideme niekoho zabiť. Týpka ho má. Čakaj. Hej, veď pomôž mi zabiť tých. Kamo, počkaj. Ja som zvedavý, koľko dáva ten krompáč. 5. Koľko dáva meč? 5. Wow. Tak ja na vás idem útočiť s krompáčom. Ne, mne to seká, neútoč na nás, neútoč na mňa. Nejdem práve, že... Oh shit. Ne, oni majú lúk. Kto? Takí iní typci a majú tvoj skin. Oni sú zlatí. Ako títo? To sú úplne najhorší typci na ser. Tak kamo, oni na vás vážne idú? No, sa zabili. Video je mi ľúto, ale Oni po čau. nás Toto strieľajú. video nevydám, ale je to hnusová. Lebo mi to seká, tak čau. Vymazať. Hej, vaši po nás strieľajú. Čo to ako má byť? My sme jediní traja, aj Purple sú traja. Vy ste 4. Vy ste 4. Traja. 4. Traja. No, dobre. Počkaj, ja za chvíľku umrem, lebo oni ma postrieľajú. Ty vole, môj teammate dal do 68 dia, tak to si vezmem. Debil! Nenadávaj. Až tak. Dobre, týpka odišla. Ne, mne to je na hovno. Hej, on mi to háže diamanty jak retard. Aha, asi preto, lebo nemám banko.
Tí vaši sú strašne otravní. Mňa strašne štve, toto video je úplne príšerné. No dobre, dobre, to si musím dať preč. Lebo to seká. Jo. Weapons. A musím si kúpiť nejaký Diamond Sword. U mňa to video nevydám. Diamond Sword. A musím si Vidíš kúpiť ma? nejaké brnko. Vy máte vlastne postel? Iron chest plate. Potom si kúpim To skočím. Iron leggings. Potom si kúpim Iron helmet. A potom si kúpim ešte Iron boots. Dobre. Už sa ma budú báť. Ja by som vás chcel oboznámiť s... Ty ešte točíš? Ne. Hej, my to... Všetci to po každom strieľajú, musím si skúpiť už. To nemá hraníc. Ty vole, môj teammate tady stavili takú pevnosť. Skús aj skúknúť k nám. No my sme naproti. My po sebe strieľame. Uj. Ne, kebyže to neseká, my to možno aj dám. Čo je archery? Dobre, tak. Lebo sme Ja chcem zabili luk! nejak. Už mám luk! A teraz k nám dojde tá prpla. A všetkých nás pozabíja. Ja môjmu teammateovi hádžem šipy. Ne, ja toho týpka, komu hádžem šipy, prehádžem. Od sebe strieľame. Nekonečná vojna. Asi som niekoho hitol. Áno, môjho teammate. Ktorý si nikdy nechcem zjať šipy! Myslíš toho na tej taverke? Mhm. Jo, docela ma naštal môj. Robíš si srandu?